Mojím dnešným hostom je Sonia Ferenčiková a budeme sa rozprávať o diele I Hope I Will, ktoré prezentujeme na festivale. A toto dielo, okrem toho, že má teda krásny názov, tak si kladie za otázku takú veľmi jednoznačnú otázku, že akú budúcnosť si prajete pre svoje vnúčatá. A myslím si, že to je veľmi dôležitá otázka a súvisí to samozrejme na jednej strane s nejakým problémom, ktoré máme v rámci životného prostredia, ale zároveň to prostredie je aj tá naša nejaká atmosféra alebo to, čo sa deje v spoločnosti. A toto dielo je výsledkom alebo záverečným, možno nie záverečným, ale tretím dielom akejsi trilógie, na ktorej Sonia pracovala spolu s Máriou Judovou a Alexandrou Timpau. A musím ja z môjho pohľadu povedať, že pre mňa je toto dielo asi veľmi najjasnejšie v tom odkaze a ako je ten odkaz podaný divákovi, tak zásahuje veľmi priamo a je veľmi zrozumiteľný. Takže myslím si, že je dôležité asi, že to, čo bolo predtým, lebo ten výsledok teraz je taký pre mňa najjednoznačnejší. Takže poďme sa teraz rozprávať o tom, že teda ako ty vnímaš možno túto trilógiu a prečo práve tento odkaz bol pre vás dôležitý. Mhm. Tak v prvom rade asi ďakujem pekne, že môžeme byť na festivale prezentovaní. Veľmi si to vážime. A teda pre mňa je veľmi príjemné pozorovať, je to také spätné zrkadlo toho, ako sme sa aj my tri, dajme tomu ako autorky, posunuli, nastali veľké zmeny aj v tom osobnom živote, dve z nás už sú mami, od toho vzniku prvého diela Everyven. A teda vo všelijakých ohľadoch tam badám posun, hej, ktorý nehovorím, že je k lepšiemu, k horšiemu, proste sa myslím, že všetci ľudia hýbeme, vyvíjame, posúvame. Ale zároveň, čo ja cítim ako pojitko tej trilógie, je nejaká reflexia spoločnosti alebo nejaký pokus o dialog, nejaká akože adresná, že je to adresované tomu divákovi a rôzne sú akože prostriedky formálne na to použité, ale teda toto je takým pojitkom, že ten divák a ten človek, ktorý príde, ani to není divák, proste všetci sme ľudia, nás zaujíma najviac, hej. A ako sme dospeli k tejto otázke? Mali sme inšpiráciu v knižke, ale čo sa mne veľmi na tej otázke páči, a ešte by som ju rozšírila aj na to, že alebo dalo by sa to formulovať, nie všetci ľudia, dajme tomu, majú deti, majú vnúčatá, chcú mať, čo je úplne, myslím si, že normálny, bežný fenomén, hej, je to každého rozhodnutie, ale všetci máme, alebo myslím si, že väčšina ľudí má nejakú netier, alebo deti kamarátov, proste vnímame to okolie, hej, že tá generácia tam je. A teda k tej otázke, ja mám pocit, že v tejto dobe, ktorú žijeme, kedy sa tá spoločnosť naozaj veľmi roztriešťuje, veľmi sa stávajú ako ľudia proti sebe a cítim v nej veľa také nenávisti a frustrácie a nevraživosti. Sa mi zdalo, že toto je otázka, ktorá by mohla pomôcť práve k tomu spojeniu. Hej? Že moja téza bola, alebo naša, že kdekoľvek na tom názorovom spektre stojíme, asi si budeme pre tie vnúčatá alebo pre tú obgeneráciu po nás želať cca to isté. Nejaký mier, nejakú lásku, zdravie, nejakú planetu, na ktorej sa dá žiť. Hej? A že teda by to mohlo práve pomôcť k takému prepojeniu a možno porozumeniu alebo zamysleniu sa nad tým, že teda naozaj si nie sme tak ďaleko, ako sa to bohužiaľ v týchto časoch môže zdať. No krásne. Áno, myslím si, že je to presne tak. A ešte možno, ja som mala nedávno takú zaujímavú debatu o tom, že do akej miery môže tanec
a byť ako keby angažovaným, že tá činohra napríklad má taký veľmi ľahký, ale zároveň samozrejme ľahký iba relatívne na to nástroj, že teda je to ten jazyk, to slovo, ktorému ľudia veľmi bezprostredne a relatívne ľahšie rozumejú ako tomu, čo máme my, lebo my rozprávame prostredníctvom obrazov, prostredníctvom pohybu, možno prostredníctvom nejakej interakcie, respektíve toho, čo fyzické každý má nejako trošku inak naložené, že to sa mi zdá, že vlastne aj toto dielo je trošku ako keby takou odpoveďou, že ako sa to dá. Že do akej miery to ty vnímaš, že tanec môže byť nejakým spôsobom viac angažovaný, možno nechcem povedať to slovo politicky, ale angažovaný v zmysle nejakých tém, ktoré sú pre spoločnosť dôležité a nutné, aby sme ich reflektovali ako umelci. Mm-hmm. A možno to skús cez to, ako vy ste vlastne rozmýšľali o tvorbe tohto diela, že kde ste hľadali tie prostriedky, ktorými sa to dá vyjadriť. Mm-hmm. Tak my sme sa odpichli od takého pocitu, ktorý by sme chceli tým predstavením, že ako by sme chceli, aby sa tí diváci cítili na tom predstavení. A rozprávali sme sa o tom, že čo môžeme my spraviť, ako to prostredie nastaviť, aby sa tam tak tí diváci cítili. Samozrejme, že ono sa to veľmi posunulo, to asi pozná každý tvorca, hej, aj ten proces bol povedzme dvojročný, hej, a pôvodne bola napríklad aj tá idea scenografická iná. A ja by som sa rada dotkla tej tvojej otázky aj tak, že trochu akoby cítim, a opäť zvlášť v tejto dobe, že to slovo tanec je možno zbytočne zanesené takými očakávaniami estetickými od ľudí, alebo aj formálnymi, hej, že človek, keď človeku povieme tanec, väčšinou si niečo predstaví. A potom môže byť sklamaný, keď dajme tomu ten súčasný tanec tak nevyzerá. Ja rada pracujem so slovom pohyb, lebo to je niečo, čo mám pocit, že tento nános nemá a čo opäť má taký veľmi pohybý potenciál, hej, lebo všetci sa hýbeme. A teda, keď to naviažem na teda tú otázku tej angažovanosti, tak ja mám pocit, že práve v tom pohybe, a dajme tomu aj v tom jednoduchom pohybe, je tá sila. Hej, lebo možno nie každý proste čítame tie isté noviny, hej, a náš jazyk je takisto zadefinovaný a ovládame také isté reči, hej, ale ten jednoduchý pohyb ovládame všetci. Všetci sa podľa mňa občas objímeme, všetci si podáme ruku, všetci si lahneme a potrebujeme uvoľniť svoje telo a tam práve ten potenciál zase jednotiaci vidím a cez neho potom mám pocit, že sa dajú aj povedzme takéto spoločenské, angažované veci môžeme o ne pokúsiť cez neho, hej? Už potom je otázne, či sa to podarí alebo nie. Áno, myslím, že to, čo si definovala na začiatku, že ste sa snažili navodiť nejaký pocit, to je práve to, čo podľa mňa sa vám podarilo a preto to dielo veľmi dobre komunikuje ten odkaz. A dobre, tak poďme teraz možno k tomu samotnému dielu, alebo teda nadviažem na to, čo si hovorila o tom pohybe, že teda telo, materiál a pohyb, to je to, čo tvorí základ tohto diela, tak poďme si k tomu niečo povedať, že lebo s materiálom ste pracovali aj v tých predchádzajúcich častiach, ten materiál je niečo, čo je podľa mňa pre vás veľmi dôležité. Takže akú funkciu ste mu teraz dali, respektíve ako to celé vznikalo? Tak pôvodne tá predstava bola taká, že vytvoríme nejaký priestor spoločný pre divákov s materiálom. Nevedeli sme akým, tam väčšinou začíname, že ten materiál nie je jasný, ktorý bude teda pomedzi tými ľuďmi. A tak proste sa nám opäť stalo, že sme boli týždeň niekde na rezidencii a išli sme do galantérie a išli sme do
neviem, akého Bauhausu a pokupovali sme všelijaké materiály, začali sme ich testovať. A pomerne rýchlo sme prišli na tento materiál, ktorý je finálne v tej produkcii použitý. Je to teda, veľa ľudí to zaujíma po predstavení, to musím povedať, že si to radi aj testujú, aj sa s ním hrajú. Je to plavkovina, ktorú bežne kúpite v galantérii, ktorá má veľký podiel likry a teda je veľmi elastická, ale zároveň dokáže byť pevná. A teda sme mali pocit, že by sa s ňou dalo akoby pracovať a že by vedela byť partnerom práve tých tém alebo messageov alebo okruhov, s ktorými sme chceli robiť. A no tak potom už musím povedať, musím sa priznať, že sme celkom bojovali, pretože okrem toho materiálu, s ktorým sa teda pracuje pomerne príjemne, je ďalšia taká zásadná rovina toho predstavenia tie dokumentárne rozhovory s 12, ak sa nemýlim, respondentami z veľmi širokej, sociologicky širokej skupiny, s ktorými sme sa rozprávali teda pred začiatkom toho aktuálneho procesu na sále a tie výpovede z toho sme chceli v predstavení použiť. A toto bol ešte veľký oriešok, lebo predsa je to taký akoby, že dokumentárny rozmer a teraz nejako pohybovo abstraktný princíp, ktorý trošku na seba aj narážal a museli sme teda nájsť cestu, ako to prepojiť, tak aby to seba navzájom podporovalo a nie sa vyrušovalo. Našli ste teda tú formu toho, že potom tie rozhovory teda jednak sa dajú prečítať na tej stránke vašej kompletne a potom ste ich nejako zamontovali trošku aj do toho zvuku, ale zároveň je to teda tá výstava, kde si ľudia po predstavení alebo pred ním môžu vlastne toto prečítať. A teda, ako vy ešte možno by sme mohli povedať, lebo to je podľa mňa dosť tiež dôležité, že ako ste vybrali tých respondentov, do akej miery potom to názorové spektrum vlastne bolo zasiahnuté teda určite tým výberom. Takže možno toto by sme mohli povedať divákom, že ako ste to urobili. Hej, tak v prvom rade sme konzultovali so sociologičkou vyslovene, že aký je postup v kvalitatívnom výskume nejakej témy, ako sa najlepšie tá vzorka ľudí vyberá, aké kategórie, ak chceme teda zasiahnuť, že nie úzku vzorku ľudí, ale čo najširšiu, čo máme zohľadniť. Hej. A potom sme sa snažili, keďže hovorím, že ide o kvalitatívny a nie kvantitatívny, hej, nejakým spôsobom cez kamarátov a ďalších kamarátov a ich kamarátov dostať teda k ľuďom, ktorí by mali dôveru a boli ochotní 2 hodiny sa na kameru rozprávať. A teda tie rozhovory sa točili okolo témy rodiny, čo zase mám pocit, že je opäť niečo, čo nás jednotí a každý alebo že väčšina ľudí má možnosť tú rodinu a rodinné prostredie zažiť a teda je to niečo, čím sa dokáže spojiť. Ešte treba teda povedať, že tým, že ten projekt je trojkoprodukciou slovensko-česko-nemeckou, tak aj tých respondentov máme z týchto teda krajín, ale aj nejakých iných. Máme tam aj iné národnosti. A vďaka Bohu musím povedať, že teda máme tam pani z rómskej osady, máme tam pána bezdomová, máme tam, neviem, LGBTIQ rómskeho aktivistu, máme tam ľudí z rôznych menšín, rôznych vekov, od strednej školy po naozaj dôchodkový vek, že myslím si, že sa nám... Bolo to náročné a hlavne teda dostať sa mimo tú bublinu, hej, lebo fakt sme nechceli tam mať umelcov samých, ale že sa nám to vďaka Bohu aj vďaka tej otvorenosti ľudí podarilo. A že napríklad tí ľudia potom aj prišli na českej premiére, pozreli si to dielo, zostal pán bezdomová napríklad na diskusii, veľmi akože validný feedback k tomu predstaveniu dal a že toto je pre mňa trochu, prečo to robím, hej, že chápem, že ten súčasný záujem, iba že není pre všetkých, ale zároveň verím, že istým spôsobom, ak ľudia sú otvorení, ten potenciál má, hej, prehovoriť.
Určite áno. A teda je tá after, teda potom, tá beseda potom je nejakou pevnou súčasťou toho predstavenia, alebo vždy to potom závisí od tých organizátorov, že či sa potom ešte niečo deje. Mhm. Toto nie je pevnou súčasťou. Mhm. Pevnou súčasťou je tá výstava, ktorá teda je možné si ju pozrieť predtým aj potom. A zároveň presne ako si spomenula, na každom tom plágate je nie len ten výrok, ale aj QR kód, ktorý vás prinesie na našu stránku. A teda tie videá, ak vás to zaujalo, to sú teda iba vystrihnuté z tých dvojhodinových rozhovorov nejaké okolo 5 minút časti si môžete pozrieť aj doma alebo hoci kedy inak. Ten archív je stále dostupný. Možno by bolo zaujímavé vydať celé tie rozhovory a nejako ich zredigovať, ale možno by to bolo naozaj zaujímavé. Dobre, a poďme teraz ešte na chvíľočku k tomu fyzickému pohybu tvojmu, lebo teda je možno dôležité povedať, že je to vlastne improvizácia a akým spôsobom si teda dospela k nejakému pohybovému materiálu, respektíve každé predstavenie je zjavne iné v závislosti od toho priestoru a možno teda povedz divákom, že s čím sa potýkaš počas toho, ako medzi tou, ako by som to povedala, medzi tými lanami, alebo neviem, ako by som to nazvala, tou štruktúrou, ktorá tam je, ktorú si hlavne sama buduješ. A je teda tiež odkazom možno pre mňa toho, že vlastne každý si vytvárame tú svoju sieť, ktorá je našou podpornou a niekedy možno s ňou musíme bojovať, ale v každom prípade je to určitá podporná štruktúra v našom živote, čiže tých metafor, ktorých nás môže napadnúť počas toho predstavenia, je tam naozaj veľmi veľa. Čiže ako ty bojuješ s tým životom počas toho predstavenia? Povedz nám. Áno, tak musím povedať, že je to asi najnáročnejšie predstavenie, tak performersky pre mňa. A nie fyzicky, ale nejak mentálne. V tom procese naozaj mali sme aj setnutý materiál, bolo to celé na 3 časti. Prešli sme si teda, nebolo to tak, že sme si povedali, že ideme improvizovať s materiálom, hej, že hľadali sme, bolo tam aj veľa konkrétneho materiálu, ale uvedomili sme si, lebo teda jednak ten pohyb, ale aj tá štruktúra, ktorá vznikne, je vždycky iná tiež, hej, že pôvodne to tak nebolo, pôvodne bola vždycky rovnaká, ale uvedomili sme si, že možno nejakým spôsobom to, čo je, alebo čo ja vnímam, že je potreba aj tak v spoločnosti, tak viacej sa počúvať a viac sa rozprávať, že toto je ten princíp, ktorý potrebujeme aj s tým materiálom. Lebo pokiaľ ja a moje telo ten materiál nepočúvam, a nepočúvam to, čo mi on prináša, aký impuls, lebo tým, že vlastne vždycky ho inde zapojím, tak je tam, dajme tomu, iná dráha, iná sila, iný odpor, hej. A ja som, ako náhle, stalo sa mi to, bolo to tesne pred tou bratislavskou premiérou a bolo to veľmi, veľmi náročné, že som trošku tak spanikárila a začala som, povedzme, tie nejaké časti akoby choreografické tam prinášať, alebo som vedela, že tuto sa mi dá navážiť a tuto viem spraviť stojku a tuto. A som to tam začala prinášať, tak to absolútne padlo. Lebo bolo z toho zjavné, že to není úprimné k tomu materiálu. Hej? To znamená, že jasné, že sú tam hodiny a hodiny na sále, kedy ten materiál som si testovala a čo unesie a tak ďalej. Takže nejaký ten slovník tam je, ale je to špecifické v tom, že nemôžem ja ten slovník tlačiť. Nemôžem sa ja rozhodnúť a povedať, že teraz chcem spraviť toto, lebo toto by dobre vyzeralo. Hej. Musím naozaj počúvať ten materiál a musím mať veľkú pokoru. A je to pre mňa ťažké práve preto, že v tom istom tlaku toho predstavenia, kde má tanečník a pocit, že veď tu ľudia sa prišli pozerať na to, čo ja teda viem, hej, Dokážem. čo sa dokážem a čo som sa naučila, akoby zostať kľudný a pokorný k tomu, že je to v poriadku, že jednak tá vec samou sebou, myslím si, že ten koncept toho, že niečo staviame, hej, ako keby, že aj vizuálne tam je a že ja musím sa rozprávať s tým materiálom, musím ho počúvať a potom niečo vznikne a ja viem, že vznikajú veľmi pekné veci, ale musí to naozaj z tej pokore a v tom dialogu, no. Takže myslím si, že toto je aj úžasný záver nášho rozhovoru, pretože pokora, počúvanie sa
a nádej a spolupatričnosť je to, čo teraz dúfam, že aj vy cítite, a že teda nejako tieto boje v kultúrnej oblasti vyhráme všetci spolu, lebo sa budeme podporovať. Takže ďakujem pekne a Ďakujem. vidíme sa na festivale. Áno, všetko dobré.